semena, my sme barania, máme tvrdé tela, veľmi ostré rohy, nikto na nás nemá. Hokejisti Banskej Bystrice odohrali dva zápasy na východe republiky, ten s Košicami zvládli, s Popradom nie. Vlasto, práve ten zápas s Košicami bol taký v podstate o to čelo tabulky. Mimoriadne zaujímavý duel, prvý s druhým. Myslím si, že mal všetko, čo k tomu patrilo, možno aj nepatrilo. Išli sme na východ s tým, že teda konečne musíme prelomiť sériu na východe, že sme tam všetky zápasy prehrali. A ten zápas vyzeral veľmi dobre pre nás, vyvíjal sa výsledkovo veľmi slušne. Vyhrávali sme 2-0 a všetci sme si mysleli, že je to zase v poriadku, ale takmer sa objavilo deja vu, že už zase po 2-0 bolo zrazu 2-2 a už sme sa obávali, že kto dá teda ten tretí gól, aby sme znova neprehrali 3-2, ako sme tie predchádzajúce zápasy. Ale tentokrát sme ten gól na 3-2 dali my a tie body odniesli domov, čo je veľmi psychicky povzbudzujúce na to, že vieme vyhrať aj v Košiciach. Tam sa vlastne rozhodovalo, že kto ten zápas vyhrá, pôjde na čelo tabulky. Nakoniec to Banskobystričania zvládli. Ale potom práve prišiel zápas po Prade a tam už to nepotvrdili, takže opäť sa Košice posunuli hore. Keď sme rozprávali o tom, že mali turné po východe, tak sme mysleli práve, že ten zápas v tom po Prade bude menej náročný. Fanúšikovsky. Ale keď sa pozrieme na to, ako sa Poprad pomaličky dával dokopy od začiatku sezóny, tak si myslím, že vytvorili veľmi slušné mužstvo, ktoré bude ešte robiť veľké problémy všetkým v lige. A tie výsledky, ktoré Poprad v poslednom čase robí, nie sú náhodné. Sice sa bavíme o Banskej Bystrici a o Košiciach, ale pokiaľ ide o tú tlačenicu na čele tabulky, tak netreba zabúdať ani na Nitru. Tá sa opäť trošku dvíha z popola. Nitra už bola zakvačená, aby sme povedali, že už tak za prsty, za tými prvými dvomi. Nezvládli domáci zápas proti Novým Zámkom a tam zase trochu odpadli, ale už to mohlo byť mužstvo, ktoré už mohlo byť na prvom mieste. Akurát tie zaváhania týchto prvých mužstiev bývajú také nečakané a tam je tá zaujímavosť tej súťaže stále vysoká. V poslednom čase sa asi najviac diskutuje na sociálnych sieťach o zákroku Michala Hanzuša na Hričinu práve v tom zápase Košíc s Banskou Bystricou. Samozrejme, pohľad či už klubu alebo fanúšikov Košíc je úplne iný ako pohľad Banskobystričanov. Možno by si ty vedel to tak nejak, neviem či subjektívne, je to samozrejme, poznáš aj Michala Hanzuša, aj Bystričanov, ale možno sa tak nejak odbremeniť od toho a pozrieť sa na to nejak z nadhľadu? Pokiaľ nevíde, alebo teda nerozhodne sa na disciplinárke o nejaké výške trestu, stále sa bude o tom rozprávať. A aj keď sa vyniesie nejaký rozsudok, by som povedal, alebo teda nejaké rozhodnutie o zastavení činnosti, tak aj tak sa o tom bude ďalej rozprávať. Samozrejme, z môjho pohľadu môžem povedať len subjektívny názor. Z toho, že Miša poznám roky, viem, aký je to hráč. A pri pohľade na ten zákrok a ako to dopadlo. Takže rozprávať o tom, že čo je adekvátny trest, by bolo asi nepriateľné z mojej strany. A necháme to radšej na tú disciplinárku. Aj keď ja si myslím, že ten zákrok nebol až na takej hrane, aby malo byť, ja neviem, niekoľkomesačné trestanie Miša za takýto faul, lebo si myslím, že to či už z jeho povahy, alebo vôbec z povahy toho zákroku bol určite neúmyselný a hlavne ani nezavinený pád toho Miša. A celý ten zákrok bol taký s tým, že sa Hričina nejakým spôsobom zamotal s pukom, nebol proste v jazde, odskočil mu puk, naťahoval sa za ním, Mišo sa vracal. Sú to také veci, ktoré sú diskutabilné a naozaj tam je to o tom rozhodnutí tých ľudí, ktorí na tej disciplinárke sú. Diskusiu necháme teda na východ versus stred. Vidím, že si to dal celkom dobre, tak diplomaticky. Ale keď sme sa práve o tomto zápase rozprávali, tak bol tam ešte jeden hráč, ktorý si či už gólové alebo pestné výmeny odtiaľ odniesol. A vždy všetci rozprávajú, dám gól, nahrávku a bitku. Je to hat-trick Gordiohova, takže takýchto hráčov býva málo a hlavne v našich zemepisných šírkach. Takže už sa nám takýto jeden našiel. Takže Gordiohov alias Maťo Beluš o chvíľočku u nás v štúdiu.
Takže banskobystrického útočníka Martina Beluša už máme v štúdiu. Ja ho rovno vítam. Ahoj. Ahoj, ahoj. No a hneď na úvod si urobíme poriadky. Reláciu sleduješ, takže všetko vieš, čo sa na teba chystá. Len aby sme mali na úvod jasno. Beldo alebo Boldo? Beldo. Beldo. A prečo Boldo? Á, tak neviem, asi tréner si to zmýlil na začiatku, ale ináč Beldo. Hej, lebo vraveli mi hráči, že si Beldo, ale že tréner si to trošku mení. Tak som bol nový, takže asi sa pomýlil trošku. Ale už vie. Už vie, už vie. Už je to jasné. Hej. Je to jasné, či ideš do štvrtej alebo do druhej formácie, to tiež ešte nie je úplne jasné? To nie je jasné, ale tak hádam, že už prezývkou vláda, takže... No dobre, my sme tu mali, trošku sme si s Vlastom rozobrali, či už zápas v Poprade alebo v Košiciach, v podstate také tie východniarske zápasy, jeden ste zvládli, druhý ste nezvládli. Dá sa povedať, že v Košiciach to bol snáď jediný zápas, kedy ste súpera neprestrielali a vyhrali ste. Naopak v Poprade to bola stará, známa, otrepaná pesnička, keď prebíjate súpera a napokon prehráte. Tak sú aj také zápasy, no, že bohužiaľ nie vždy môžeme súpera prestrieľať, ale chvála Bohu, tam sme mali v tých Košiciach tú šťastlina sa nám priklenila na našu stranu, keďže sme to rozhodli v tretej tretine. Aj keď sme to mali dobre rozohraté už druhé, no potom Košice vyrovnali na 2-2, ale v tom Poprade to bolo, z našej strany to nebolo ono, tam bolo vidieť, že niečo chýba, či už tá emócia, či už tie síly nám došli, ja neviem, ale bohužiaľ to tak dopadlo, jak to dopadlo. Ty asi poverčivý nie si, piatok 13. sa hral zápas, ty s 13-kou na drese, ešte si otvoril aj strelecký účet? Tak poverčivý nie som až takto moc by som to nešpecifikoval, že silno poverčivý, ale no chvála Bohu, no. Mne to prinieslo šťastie, ten piatok 13. a chvála Bohu, to tam konečne padlo. Keďže ty si z východu, tak ten východňarský vzduch si celkom zabral? Môže to byť aj tým, no. Neviem povedať presne, čím to bolo, ale asi hej. Hovorili sme akurát o tom ešte predtým, že teda hráči, ktorí dajú gól na hrávku a majú aj za sebou bitku, tak sa to nazýva, teda z Kanady to prišlo ako hat-trick Gordiohova a konštatovali sme, že takých hráčov v našich zemepisných šírkach veľmi nie je. No, tak škoda tam tej, že tá nahrávka tam neprišla v tej presilovke, ale tiež som to ešte nezažil, takže bol by som rád, no, keby sa mi to niekedy podarilo určite. Ty si vlastne prešiel už nejakých pár klubov, bol si v Kazachstane, v Amerike, na Slovensku, Piešťany. Z Ameriky si sa vracal, prečo Bystrica? Tak určite preto, lebo Julo Kovál ma oslovil už pred sezónou a určite preto, lebo má najvyššie ciele a chce vyhrať titul, čiže to je pre mňa, to bolo pre mňa najväčšie lakadlo, prečo prísť sem a vlastne a zabojovať o to miesto v týme a pokúsiť sa to vyhrať s chalami. Vyskúšal si v Blani baráž s Piešťanmi, čo bola prvýkrát v takom formáte, aj keď Skalica odpadla z tej baráže. Teraz playoff, bude sa to dať niečím porovnať, alebo teda už máš skúsenosti s takými zápasmi? No určite z juniorky tam mám nejaké tie barážové skúsenosti, aj playoff mám určite či už z Kazachstánu, či už z Popradu. A je to určite náročné v tej baráži, pretože tam to sebavedomie, že idete hrať proti tým slabším superom aj z tej prvej ligy, že musíte vlastne vyhrať, je to ťažšie, že je na váš, máte väčší nôž na krku, čiže určite je to ťažšie ako hrať playoff, si myslím. Keď sa Vlasto pýtal, že čo ťa zlákalo do Banskej Bystrice, tak to boli tie najvyššie ambície a ciele mladého chalana, čo lákalo ísť do Kazachstanu, tam sa chodilo aj zarobiť teda, ale viem, že tam pendlovali aj Slováci. Neviem, či si sa ty tam stretol s Hunovcami, alebo myslím, že Marek Šimko, alebo Roman Tománek, akurát ste sa tak nejak míňali. Ja som bol vlastne rok predtým, nás tam bolo 14 Slovákov, plus 2 Češi, tréner Slovak. Ambície tam boli takisto na titul, ako myslím si, že super. Dalo mi to veľa do života. Boli tam hráči ako Miro Zalešák, Tomáš Vák, Hujsa, Fabuš, a čiže Hunovci, Mišo Grman a všetci, akože si myslím, že to bolo pre mňa plus. Aj, určite. Aj plus trošku na účet? A samozrejme aj to, samozrejme. Potom roku, ktorý som zažil prvý rok vlastne v Extralíge v Poprade, kde samozrejme nešli veci tak dlhšiu dobu, ako by mali, tak hlavne to bol väčší plus.
Teraz taká kvízová otázka, rýchla odpoveď. Keď sa povie šedivý, čo ti hneď prvé napadne? Tak asi ten, čo som naposledy zbil. Ešte, že sme vlastne dobre ostrihaní. Aj keď mne presvítá. Ale to bola, máš skúsenosti aj s takýmito pesnými výmenami, pretože tam si si naozaj počínal veľmi dobre, aj keď teda super o 20 kg ľahší a o 20 cm nižší. Tak sem tam sa mi stane, že sa niekedy pobijem, ale dneska už aj nejde o to, kto je vyšší, nižší, je tam proste... Záleží, ak si ho chytí toho hráča, či to ovláda, no a ako... Takže stalo sa. A dá sa povedať, že si ho ani nejak nechytil, ani nepovyzliekal. Tam boli presne dve mierené rany, som to pozeral, takže, ale obcekávačky tam boli, čiže nechal si sa vyprovokovať. Tak on na mňa skočil zo zadu, potom vlastne ako som zbodičkoval toho protihráča, spoluhráča jeho vlastne. Bolo vidno, že sa chce byť, tak ja už som proste... sa s tým nebabral, jak to povie. Sa ti to pritrafilo za tých pár zápasov v Amerike, lebo samozrejme tam sú iní bitkári? Zhodil som rukavice, ale nepustili nás do súboja, ale samozrejme tam to bolo o niečom inom. No, tam boli tak 3-4 bitky za zápas, čiže nemal som to šťastie, ale... Alebo smolu. Nestihol som to zatiaľ za tú krátku dobu, čo som tam bol. To bolo celkom fajn asi. Podľa toho, na koho natrafíte. Nechystáš sa náhodou na nejaké tanečné vystúpenie do Londýna? Ako ti idú tanečné kroky? Tak uvidíme, no, ako budeme mať, bude mať pauzu, ale asi možno vybehnem, keď bude nejaký víkend voľnejší. Musíš vedieť dobre tancovať a treba vysvetliť, že prečo našim divákom. Tak to už musí posúdiť druhý, či viem dobre tancovať. Že priateľka je tanečnica, tak... Musím sa ukázať asi, alebo neviem. Držať krok. Držať krok. Nevymenila tanečníka. Presne tak. Nechcem žiadne samozrejme valentínske pozdravy, lebo mal som tu už hráča, futbalistu, ktorý sa tu úplne rozplynul a vyznal lásku priateľke, takže toto od teba nechcem. Ale neviem, či Vlasto máš ešte niečo na Maťa, lebo mám ešte niečo na záver. Ja iba zase by sme z tej hokejovej stránky, že v Košiciach sme teda prvýkrát vyhrali, ale v Poprade sme prvýkrát prehrali. V Košiciach to bolo také, že tam si asi nebol. Tiež sme vyhrávali raz 2-0 a prehrali sme 3-2. Mm-hmm. Ale teraz ten zápas sa vyvinul pre nás. Ale zase potom sme prišli do Popradu. Dali sme im 6 asi. Myslím, že vtedy to skončilo 5 alebo 6-2. A ľahko sme vyhrali. Teraz sme na pohľad ľahko prehrali. Tak bohužiaľ, no. V tom Poprade to bolo také fakt, že by som povedal, že ako keby nám... chýbali síly a ja som samozrejme nedohral, alebo nešťastným faulom, alebo ako by som to povedal, smiešným verdiktom rozhodcu. A čiže tým chalanom som moc nemohol pomôcť, no ale bolo to také z našej strany, že bolo nás vidno, že nám tam chýba tá energia, to dá sa povedať, sústredenie sa na zápas, to seba zapretie a emócia. Čiže z toho aj vyplynulo, že sa nám nedarili tie presilové hry a dostali sme vlastne góly. Malo to vyplývať z toho, že teda konečne na Slovensko prišla zima, lebo všetci sa sťažujú, ale to je taká normálna zima, ako si to my pamätáme, že tie dlhé cesty v autobuse, že tie cesty sa trošku natiahli a to vysedávanie není tá regenerácie toľko, ako by malo byť, tak ubúdajú sily? Ja si myslím, že nie. Ako, neviem, ako ostatní chalani to berú, ale ja som na cestovanie dosť zvyknutý. Kazachstan. Aj vlastne ešte horšie som sa nacestoval v MHL-ke, v tej Tatranských Vlkov. Čiže ako pre mňa určite osobne nie. No, sú také časy, že ten tým je, dá sa povedať, není tak namotivovaný, ako býval skôr. A musíme na tom popracovať určite. Aby sa nám to nestávalo takto. Takže dám Adamovi príležitosť. Okrem hokeja, teda ešte sa chcem opýtať, že ktoré športy sú ti tak blízke? Tak určite som veľký fanúšik MMA a ešte basketbalu. Futbal? Tak samozrejme, pozriem si niekedy. Aj zahrám si samozrejme s chalami na playku, FIFU, ale že by som bol nejaký moc veľký fanúšik futbalu, to nemôžem povedať.
No a práve na to plejko, počul som, že ty absolútne si nechceš priznať, že si najslabší v tej FIFA na tom plejku. Takže verejne to pred chlapcami nechceš priznať, tak teraz priznaj verejne, že ako ti to ide na tom plejku s tou FIFA. Tak ja si myslím, že som na tom celkom dobré. Začiatky boli ťažšie, ale teraz už sú tam iní, ktorí sa trápia a ktorí majú s tým problém, takže... Týmto ich pozdravujem, Bucka a Vlada. Dobre, takže MMA-ko to už si niektorí pocítili aj na vlastnej koži. Na budúce teda by bolo dobré nájsť si takého rovnocenného partnera. Tak, aby... Ja za to nemôžem, že stále nejaký menší sa pripletie. No dobre, takže toľko. Martin Beluš, nech sa ti darí, ako sme v úvode spomínali, že pendluješ medzi štvrtou a druhou lineou, takže... aby si sa už usadil v tej jednej, aby sa to tam stabilizovalo. Ďakujeme, že si prišiel, tvoja premiéra v štúdiu. Myslím si, že dopadla úplne v pohode. Ďakujem samozrejme chlapcom za horúce tipy. No a pozdravujeme našich divákov a vidíme sa opäť o týždeň pri ďalšej relácii Hokejový blafak.